No do keľu toto. Toto bude seriózne bolieť. Tak zdravím ľudia, vítajte v 12. epizóde Wastelandu. V popise videa máte pár odporúčaných kanálov. Ideme odovzdať sindskú hlavu tomuto Wolfovi, tak uvidíme, čo povie. A áno, našli sme. No muss, no fuss. Oh yeah. How about that? Now, one more thing. I was kind of afraid you'd be as pussy as the AZ Rangers, but looks like you're serious. So I've got another proposal for you. Takže myslel si, že budeme nejaký slabší. A zdá sa, že sme fajn, takže má nejaký návrh. We need a base of operations for our synth hunt. And it looks like you've got plenty of space. What do you say? We set up shop here? Nevyzeráte ako rangeri príliš, ste si istí? Ranger squad I ran with an AZ was a chicken outfit. Failed to utilize me properly. Paid the price for it. But you did okay here. So I'm giving you a chance. Akože zase, nemali by sme asi podceňovať cínskú hrozbu, že? Tak prečo nie? Great. We'll find a corner and keep out of the way. And just to make the deal sweeter, how do you like to pick up a few more bounties? Okay, okay, iné. Like I told you, synths communicate with each other long distance. That means when I hack October 11's head, I'll be able to find its friends. Okay. Unfortunately, we're still on the trail of a pack of eastbound synths right now, so we can't stop and hunt for these. But it's got to be done, so I'll pay you to do it. Cash for each head. No dobre, tak nám daj lokácie tých ďalších syntov. Now, let me just crack this egg. Super. Asi nebudú všetci v Koloráde, čo? Wolf zoberie hradu, zoberie hlavu, otvorí ju ako profík a dá tam svoj prenosný počítač, ktorý mal v batohu. A niečo tam robí, ťuka ťuka tlačítka, po pár minútach kývne hlavou a ukáže vám obrazovku a dá vám... You see that light in the center? That's our current location. Actually, October 11's head. Those other lights around the middle one? Those are the other synths. Okay. Jeden je v Aspene. Signal's imprecise. Bouncing around. Maybe in the mountains. OK, takže jeden je pri Aspene. Jeden sa zdá, že je blízko Denveru. Lot of interference. Maybe near a radio tower. Maybe two. Lots of other smaller EM signals too. Probably got a whole bunch of robots around to protect it. A to je trošku ďalej od Denveru nejaký. There's some wobble in the location signal, which means it's bouncing off the mountains from the foothills. That flickering means there's interference. So it's probably underground. Takže jeden je pod zemi, jeden je v horách a druhý je pri nejakej rádio, tretí pri nejakej rádiobeži. Or maybe a nuclear silo inside a dormant volcano. Oh. Like some kind super zločinec. Okay. Great. The sooner you end them, the sooner you get paid. Okay, takže máme tu partičku žoldnierov, ktorí sme tu dovolili bývať. Jejda. My sme získali úroveň. Super. Poďme na to. Trošku to šťastie. Skilly potvrdiť. Hohohoj. Dobre, čo potrebujeme zlepšiť? Mohli by sme si dať hardes a teoreticky dať ešte nejakú novú oblasť. Pre našeho lídra. Survival. To by teoreticky sa hodilo. Alebo opravovať toasty. Toastery. Viete čo? Ten bod si ušetríme. Poď ty. Tri body. Vylepšenie útočnej pušky, no. Nerd stuff, load picking. Vylepšíme ti survival a toto. Prežívanie. Počkáť. Charizma, rýchlosť.
Tebe hlavne tú rýchlosť. A ešte niekto mal nejaké body? Ja ešte ty, Marshall Kwon. Dobre. Sakra, rýchlo, rýchlo, nech pokračujeme. Na kick-ass ťa nepotrebujeme. Tebe by sa hodila nejaká zbraň, máš dve pušky. Čo povieš, dostaneš... Dostaneš možnosť na brokovnice. Potom ti upravíme. Už nikto nemá, že? Dobre, takže máme nejaké miesta, kde sú tí synti. To by sme tak tu ste strážcovia, okej. Takže, len si to rýchlo prebehneme. Toto sú dokončené, tak to si schováme. Frontier Justice, to ešte ani zďaleka nemôžeme. V podstate nemôžeme nič robiť z týchto vedľajšákov. Jaj, my tých syntov nemáme medzi úlohami. To proste musíme nájsť, okej. Takže, pôjdeme do tohto bizáru. Čo znamená, že konečne opúšťame Colorado Springs. A ideme sa pozrieť, ako to teda vyzerá mimo mesta. To by sme mali cestovať s Kodiakom, ak si pamätám. Jehaj! OK, takže nosila takto Kodiak, ako v tom pri Alfe. Dobre, intro do svetovej mapy. Svetová mapa ti umožňuje cestovať po Colorade v tvojom vernom Kodiaku. Ako skúmaš, nájdeš mesta, osady, ktoré budú potrebovať pomoc, môžeš zažiť nejaké náhodné stretnutia, ktoré ti môžu priniesť šťastie, obchod, ohrozenie, alebo všetky tri naraz, jasné. Aha, takže máme nejaké známe lokácie. Bude... nová oblasť bude označená hviezdou. Je na tebe, aby si tam našiel bezpečnú cestu. Rádio, ak sa zadrhneš v snehu, môže zavať Gonzalesovi, aby ti prišli pomôcť. OK. Dobre teda, ako to... Máme tu nejakú... výborne. Tak, Aspen. Denver. A toto predpokladám, že bude nejaké... bude tu aj nejaká možnosť rýchleho cestovania? Dobre, takže do Denveru a Aspenu ešte nejdeme, pretože na to potrebujeme úroveň. Psychopat máš dokonca aj až level 17. Do Denveru môžeme ísť až okolo úrovne 9. OK. Takže začneme s týmto, ideme do toho bizáru. Ja sa tu nemôžem hýbať. To ja sa hýbem iba s tým Kodiakom, OK. Hezky. Dobre, tak Colorado Springs vieme vždy, kde je. This is Arrestus Dorsey, calling the Rangers. You killed my brother Jarrett, remember? Then y'all ran off like cowards before I could find you. Tak prepáč, zabil si nám celú skupinu Rangerov, my nemôžeme tam na teba čakať. Well, now you're gonna come find me. Unless you want all of Colorado to hear me kill a bunch of innocent folk. Cause you was too chicken to save him. OK, takže Nelius Dorsey je nejaký... Môžeme si dať toto? Nie, nemôžeme. To je ten líder, po ktorom chce ísť Lucia, a tento je ten brat toho Jareda, čo sme zabili na tej hrádzi úplne na začiatku, takže má nejakých civilistov. Our whole family trapped in their homestead. About three generations worth. And if you don't want them to be the next to die, okay. And they lose your blood, you better come up north and take their... Dobre, nebudeme hovoriť, že nemáme myšlenku, kto to je. Pečuje sme sa starali o rodinu, to by nám nepomohlo. Blafuješ. Dorseys don't bluff. And just to prove it, I caught one before they all got to the door. OK. The rest of them go when I get bored, Rangers. So you better hurry. OK, takže máme ďalšiu misiu. Cestovať do usadlosti, a tá je kde? To je asi taká cvičná misia pre nás. No. Teraz to bude všade vyskakovať. 44. We're pinned down on
OK, takže niekto utočil na nejakú karavánu. Are you there, 44? The Rangers will get somebody to your... Lost contact. You heard them, November. Nové brnenie pre maršalov, OK. A44 is hauling new power armor for the marshal. It is. The Patriarch will expect us to make recovering that power armor our highest priority. Jejda. Sakra. Takže my máme nejaké jasné úlohy a potom si musíme vybrať. Dve skupiny ľudí sú pod útokom a ty máš čas iba zachrániť jednu. Okej. Takže nemôžeme ani mrhať časom, ukážte to. Takže karavana alebo nevinná rodina. Sakra porte. Tak koho zachránime, lebo... To je drsné, že nemôžete to stihnúť obidve. Akože takto, z hľadiska všeobecnej bezpečnosti nemôžeme zachrániť každého civilistu, viete, v regióne. A to brnenie by mohlo pomôcť k celkovej stabilite. No, toto je to, že musíte zvoliť tú horšiu, na pohľad horšiu možnosť. Ja idem na ten konvoj. Ja idem fakt pomôcť tomu konvoju. To je podľa mňa dôležitejšie teraz. Ak pôjde, tak pôjdeme na to usadlo, zem to bude asi neskoro, že? OK, tak. Ako to funguje? Jaj. Zničená karavana uprostred ospalej ulice. Aj tak ideme neskoro teda. Prišiel som sem hneď ako som mohol, sakra. Pretože viete, no, a zase odstrániť aj toho zločinca by nebolo zlé, že? No, už sme tady, nevadí. OK. You think we're scared of a few mercs? I won't give you to Slave Master Hardjade. I'm gonna keep you for myself. You can watch me murder rangers for years. When you finally lose hope, we'll use your head as a hood ornament. Let's get started. To je celkom drsné, že sa bude s ňou hrať, kým stratí nádej. Hohoj. No dobre. Nie, nechcem. Musíme začať. OK. Sranda začína. Vyskúšame tú novú zbraň. Hohohohohohoj. Tak to je dačo. Dobre, jeden dole. Niekde tu bol... Hafan, že? OK. Môžeme... Budeš dávať pozor? Môžu nás nejako obklúčiť? Dobre. Poď sem doku. Schováme ťa. A... Táto bude... Tyjo. Koľko ich tu je? No nevadí. Musíme zachrániť karavánu. Nemáme tu príliš kryť. Aj, chlapíci. Ja tu mám Kodiak. Počkať, kam môžeš ísť ty? Je to... Ona tiež má odstreľovačku, OK. Hej! No, tak to... No, 95% šanca sme minuli.
Hezký. Hezký. Got him blind. Á, dobre. No do keľu toto. Toto bude seriózne bolieť. No, myslím, že sme schytali dosť dobrú ranu, ľudia. Oj. Oj, oj, oj. Executing order. Dobre, koľko máme ťahov? Koľko máme ťahov? Dobre, 4. Jeda, tu sme zle na to s tým krytím najmä, čo? Dobre. Ten nech nám hlavne neublíži. 59. 95. Sakra, čo máš tak málo útokov? Dobre. Pekne jeden po jednom sa ich ideme zbavovať. Pekne jeden po jednom. Jeda, obranná vežička. To je dosť blbé, no. Tak. No, čo môžeš urobiť, ty kvon? Oj. Dobre, kam máš najväčšiu? Pekne. Sakra. No, akože... Urobiť priestor... ...by možno nebolo od veci. Počkať, veža jejda. Tu tých veží je poriadne veľa. A obidve sa vypínajú niekde tu vo vnútri. Tam... Neviem, či sa tam dostaneme. Dobre, je dole. To je výborné. No my to budeme musieť asi prebehnúť, lebo kým sa zbavíme týchto dvoch veží, tak to bude trvať. Tu je čo? Bučer. 4... Dobre. Tak, poďte. Choď na hliadku, Kodiak. To sa neráta. Oh, yes! Dobre, jeda, chudák hafan. Úplne chudák hafan. To vyzerá, že sú teda všetci. Oh. No ja vidím, že najlepšie riešenie teraz bude asi nahnať tam Kodiak. Nahnať tam Kodiak. Presne. Tak chlapici. To pak. Nemáme čas tam prebiehať. Jednoznačne nemáme čas tam prebiehať. No poď. Bal ma tohto, výborne. Môžeme ísť ju zvihnúť. Dobre, schovaj sa. Potom ťa vyliečíme. Hej, nehovorte mi, že ja musím dostať tu. Dobre, bež do tebe veľkého ukrytu. A obrana. Chudák pejsánek. Ten to schytal. Dobre. Krá. Schovaj sa. Jej, Kodiak slúži ako krytie dokonca. Oh yeah. Môžeš? No tak, ešte. Ešte jednu. Dobre, hla. Prečo som pohol touto? Moja chyba. Kto sa môže ešte hýbať? Môžeš vyliečiť, prosím?
Marshal Kwon. Potrebujeme sa zbaviť tej jednej veže. Tak to trošku zariskujeme. Výborne. Hej! Tyjo. Au! Tak títo majú ako... On palí dvakrát? To naozaj? Akože celkom hnusné toto. No, awaiting orders, tu máš. Ešte. Výborne. Doraz. Jaj. Tak, chlapíku. Je čas, aby si trošku dostal. Musíme sa ťa zbaviť tomto ťahu. Né! Mi nehovorte, že sa ho v tomto ťahu nezbavím. Počkaj, počkaj, doku. Nejaký granát. Určite máme granát. Granát. Konfety granát. Frag granát. To by mohlo fungovať. A? Yes! Yes! Huhuhuj! Celý tým? Nie. Počkať. Dobre, to by sme mali teda hezky. Tak sa na to poobzeráme. Asi bereme všetko, že? Dobre, nejaké nové úrovne. Tak. Aj, ozaj. Nie. Tá hudba sa nejako zasekla na pozadí, že? My ribs are cracked. Our caravan's been ransacked. Tak vidím. Caravan leader. If you save my people, I'll owe ya. Ako môžeme pomôcť? My people. They're wounded. Sirens was in my car. When though I just hope they're happy fast, Rangers. OK, stalo sa to rýchlo. Jeda, nejaká pasca, OK. Takže pripravovali sa doslova. Aký guess. Okay. Počkaj, to znamená... Jaj! Ešte sa tu treba poobzerať, či tu sú nejakí preživší. Jeda, doku, toto je... To by malo byť injury, že? Dobre, shotgun. OK, ale stabilizovali sme ho. Paráda. Počkaj, nejaká ammo box? Hej, chlapici! Ty to nemôžeš otvoriť. Na žafan. Tento sa kraskytel ako hrdin. Ow! Doku! Makaj! Jejda. Jejda, saturačná.
Saturačná, máme. Dobre. Máme saturačnú. Tak. No, skrytá cesta. No dobre, čo tu ešte máme? Nejaká fľaška. Zdá sa, že už tu nie sú ďalší žiadni tí banditi. No dobre. Kontajner, OK. Nejaká kravata. Ó. Opravovacie blbosti, jasné. Aby bol Kodiak v poriadku. Ten Kodiak to je strašné svinstvo do toho súboja, keď to použijete. Dobre, ty teda žiješ. Aj, tu je kontajner. Je mačička. Počka, tu bola schovaná cesta. Ja som ich mohol nejako aj obísť, alebo čo? Jaj. Ja som blbec, ja som si mohol tak ušetriť problémov. Musím na toto dávať pozor, aby sme išli niekedy aj okolo, lebo takto som im kvázi mohol vyradiť tie vežičky, čo? No počkať ale. Počkať. To nemôže byť všetko. Vezme tu ešte... Jaj. Ten bunker, počkať. Počkať, počkať. Skilly. Môžeme. Lockpicking. Zatiaľ nič viac nechcem. Toto treba otvoriť. Sú tu nejakí preživší? No tu už asi nie sú preživší. Welcome to the Strike Back Pirate Radio. Striking back at big government with the most dangerous weapon in the arsenal of any resistance. The truth. I'm Brad Conway, and today, we're gonna talk about those strange reports from the Antarctic wastes. What are the creatures that have been sighted by multiple sources off the frozen coasts of Earth's southernmost continent? Some say there are human-machine hybrids stalking the tundra. Are some kind of monstrous government experiments taking place somewhere in those icy seas? And if so, who in our government is responsible? And what is the purpose of these unholy creations? No super, pár typkov sa mi tu spálilo. Any news, Rangers? Only two? Fuck. We had 10. That's two more. Yes, but we'll start patching ourselves. And the vehicles. OK, takže... Predpokladám, že tu nič ďalšie nie je. Lebo sme prezreli všetko. Hej, to je celá mapka, OK. V bunkri sme boli, tam som myslel, že... Počkať. Čo je tady? Tu sa zdá, ako by sa dalo ísť. Tam sa nedá ísť, dobre. Dobre, tak to nebudem zdržiavať. Myslím si, že sme urobili dobrú prácu na budúce. Zdá sa, že tá misia je dokončená, že? No, ja som si proste zvolil zachrániť toto, lebo to môže byť oveľa dôležitejšie pre ochranu celkovo. Ťažký výber, uvidíme. Každopádne ďakujem ľudia za pozornosť tejto epizódy, ďakujem za podporu. V popise videa budete mať pár odporúčaných kanálov. Uvidíme sa na budúce, ja to tu len ešte prezriem pre istotu raz. Porozdeľujem skillové body, možno nejaké nové zbrane a budeme už potom, začneme na tej svetovej mape. Majte sa!